Volám sa Petra Todt a som zakladateľka ateliéru Petra Todt. Pri našej tvorbe sa primárne inšpirujeme našimi krásnymi folklórnymi vzormi. Tentokrát sme pri hľadaní inšpirácie zašli oveľa hlbšie do našej slovenskej histórie, ktorá sa udiala pred vyše 100 rokmi. Tento dokument nie je primárne o mne, je o živote nezlomnej ženy. Jej meno je Júlia Varhola. Keby nebolo Júlie, ktorá sa narodila na Slovensku, nebol by ani jeden z najslávnejších umelcov sveta. Aby som pochopila život Júlie, musela som prejsť presne po jej stopách. Narodila som sa 17. novembra roku 1892. Rodičia mi dali meno Uľa. Slováci ma volali Júlia. Moja mama Justína mala 15 detí. Keď som bola malá, v Mikovej žilo 500 obyvateľov. Každý v našej dedinke žil pre zem. Každá rodina mala vlastný mlyn na mletie zrn, pestovali sme ľan aj konope, z ktorých si ženy vyrábali odevy. Muži si zvykli privyrábať sezónnymi prácami na dolniakoch. Ako išiel čas a ja som pomaly dospievala, bol stále väčší a väčší problém nájsť si sezónnu prácu. Preto keď prvýkrát vstúpil do Mikovej agent predávajúci šífkartu do Ameriky, vo všetkých v nás splanula nádej, že sa našiel spôsob nášho vykúpenia z hladu a chudoby. Naša rodina patrila k stredne zámožným v dedine. Znamenalo to, že moji rodičia vedeli nasporiť na lístok pre mojich bratov do Ameriky bez toho, aby si museli zobrať pôžičku. Keď moji bratia vycestovali do Ameriky, nevedeli sme o nich nič dlhé mesiace. Život Mikovej išiel ďalej a mňa aj napriek tomu, že som mala čerstvých 17 rokov, čakali nekonečné dni driny na našom hospodárstve. Bosá som sa lopotila a nosila ťažké vrecia pšenice. A jeden krásny deň, kedy oranžové slnko už zapadalo za kopce v dedine, som zrazu počula rázne kroky muža, ktoré sa niesli z dola celou dedinou. Mal na sebe amerikánsky oblek a klobúk. Spod klobúka mu trčali krásne blondiavé, kučeravé vlasy, ktoré splývali so zapadajúcim jesenným slnkom. Prvé stretnutie Júlie a Andreja bolo nečakané. Napriek tomu, že obaja boli Mikovčania a vyrastali kúsok od seba, nikdy predtým sa nestretli. Moja mama ho zastavila a vypytovala sa, či v Amerike nestretol mojich bratov. Ja som stála a svet sa mi zastavil pred očami. Dívali sme sa na seba a niekde vo vnútri sme obaja vedeli, že v ten moment, kedy moja mama žartovne povie Andrej, ona bude tvoja žena, bol náš osud spečatený. Ako som ho nechcela. V tej dobe som na sobáš ani nepomyslela. Všetci ma prehovárali. Mama, otec, celá dedina, dokonca aj pán farár sa prišiel prihovoriť za Andreja. Všetky dievky ho chceli. Otcovia ponúkali Varcholovým veľa peňazí, aby si vzal ich céry. On však chcel len mňa. A prišiel do nášho domu opäť. Priniesol mi sladkosti a až za tie sladkosti som si ho vzala. Krásny slnečný májový deň sa v Mikovej konala veselica. Statný Amerikánec si bere krásnu slečnu Júliu Závadzku. Svadba bola nádherná. Bola som oblečená v bielom, mala som závoj. Mala som vlasy ako zlato, vlasy spustené po plecia. A aká hudba! 7 cigánov hralo. A teraz všetko je preč. Prvorodená dcéra Júlie a Andreja Varcholu sa narodila až 3 roky po svadbe.
Jej narodenie muselo navždy umlčať všetky pochybnosti o plodnosti mladého páru. V dobe, kedy sa Jozefínka narodí, je Andrej opäť v Amerike. Veľmi pravdepodobne uteká najmä pred povolávacím rozkazom. Prvá svetová vojna klope na dvere a každý dezertujúci mladý, bojaschopný muž je za svoj útek kruto potrestaný. Andrej však nemá na výber. Ak chce prežiť a zabezpečiť svoju rodinu, musí sa opäť vrátiť do Ameriky. Drie ako kôň, zastáva tie najťažšie práce. Spočiatku pracuje v Pittsburghskej bani a neskôr v železiarniach. Všetko, čo ušetrí, posiela domov do Mikovej. Môj manžel odišiel a všetko bolo zlé. Manžel odišiel a moja malá dcéra zomrela. Mala som dcéru. Zomrela v 6 týždňoch. Prechladla, nebol doktor. Potrebovali sme doktora a žiaden nebol v meste. Plakala som, zašalela som, keď mi zomrelo bábätko. Otvorila som okno a kričala: Moje bábätko zomrelo! Moje bábätko je mŕtve! Moje malé dievčatko. Počas prvej svetovej vojny Nemci a Rusi bojovali naprieč regiónmi, kde sa Mikova nachádzala. Júlia, starajúca o svojich svokrovcov a mladších súrodencov, pocítila krutosť vojny na vlastnej koži. Okolie Mikovej bolo posiaté lebkami a telami mŕtvych vojakov. Júlia si spomína, že to vyzeralo ako veľké biele hríby. Museli sa skrývať v lese. Jej dom vyhorel. Otca nemala, ten zomrel rok po svadbe a matka zomiera posledný rok vojny v roku 1918. Jej najmladšia sestra Eva, o ktorú sa starala, je konečne samostatná. Júlia môže opustiť svoju vlast a začína dúfať. Z Prahy som odchádzala s vízami do Ameriky v ruke s nádejou, že sa opäť stretnem so svojím milovaným manželom. Mala som rok na to, aby som zabezpečila všetko na moju cestu do Ameriky. Bála som sa tej cesty. Počúvala som rôzne historky, ako sa ženy po ceste stratili, ako ich napadli alebo zabili. Ale vedina toho, že opäť uvidím svojho manžela, bola oveľa väčšia ako môj strach. Ako však išli dni a mesiace, začala moja nádej upadať. Andrej sa mi niekoľkokrát snažil poslať našetrené peniaze poštou, ale vždy ich niekto z obálky vytiahol. Už som ani neverila, že sa mi podarí vycestovať. Zachránil ma až náš pán farár. Požičal mi 160 československých korún na cestu a v Poľsku som si mala vyzdvihnúť lístok na párnik do Ameriky, ktorý mi manžel zakúpil v Amerike. V týchto chvíľach začína moje kráčanie po stopách Júlie. Opúšťam tichú dedinku a na tej istej stanici v Medzilaborciach nasadám na vlak smerom svet. Bol začiatok júna v roku 1921, keď som si zbalila to najnevyhnutnejšie. Nasadla som na povoz a nechala som sa odviezť do Medzilaboriec. Keď sme prechádzali cez Lúbkovský tunel deliaci Slovensko a Poľsko, zmocnil sa ma neopísateľný pocit. Niekde vo vnútri som cítila, že hory, v ktorých som sa ako bosé dievča hrávala na skrývačku, už nikdy neuvidím. Už nikdy neuvidím tie najkrajšie hviezdy na nebi. Už nikdy neucítim vôňu rannej rosy a neuvidím ovečky na pastvinách. Už nebolo cesty späť. Poľsko sme prešli pomerne hladko. Dorozumieť sa slovenčine, rusinčine alebo v poľštine nebol problém. Keď sme však prišli s mojou susedkou do kancelárie v Poľsku, kde na nás mali čakať 2 lodné lístky, šifkarty, zažili sme sklamanie. Lístok tam bol iba jeden, a to len pre mňa. Susedka sa so slzami v očiach vrátila späť do Mikovej a ja som vo svojej ceste pokračovala sama. V Gdaňsku som prvýkrát videla obrovskú loď a prvýkrát som zacítila vôňu mora. Loď oboplávala vrch Európy a v belgickom prístave som prestúpila na ďalšiu, tentokrát belgickú poštovú loď, ktorá ma odviezla do anglického Doveru. V Doveri som zatvorila oči a navždy sa rozlúčila s pevninskou Európou. Od chvíle, čo som opustila Mikovu, ubehlo približne 10 dní a ešte raz taká cesta ma čakala. V anglickom prístave som sadla na vlak, ktorý ma odviezol do Liverpoolu. Prístav v Doveri je dnes krásny a pokojný.
V dobe, kedy cestovala Júlia, bol hlavným uzlom medzi pevninskou Európou a Britániou. Dnes na móle kráčam takmer sama. Liverpool je živé mesto. Ešte dnes z neho cítiť hrdosť na históriu, ktorá sa tu odohrala. V dobe, kedy Júlia vystúpila na stanici a kráčala po prístave, aby našla správnu loď, to také pokojné miesto nebolo. Na liverpoolskej stanici vládol chaos. Agenti predávali lístky na zaoceánske lode. Boli otravní, neustále mi niečo hovorili a strkali do mňa. Jeden ma chytil pod pazuchu a chcel ma kamsi odviesť. Nedala som sa. Lístok som mala dávno zakúpený mojim manželom a strážila som ho ako oko v hlave. Rieka prelínajúca sa s morom bola v prístave široká a hlboká. Ja som nevedela plávať. Lodné sirény neustále hučali. Prístav bol preplnený ľuďmi, ktorí prichádzali a aj odchádzali z Ameriky. Na každom rohu vám chcel niekto predať zaručený liek na morskú nemoc. Väčšinou to bol nepiteľný rum, ktorý našinci častokrát venovali Srbom či Poliakom. A tým potom bolo jedno, či im je zle z rumu alebo morskej nemoci. Všetkých nás nahnali na úzku hompáľajúcu sa lávku. Deti začali plakať, ženy sa modlili a atmosféra sa dala krájať. Pripadali sme si ako dobytok, ktorý ide tam, kam mu povedia. Miestnosti, kde sme spali, boli niekoľkonásobne preplnené nad kapacitu lode. Ak ste si chceli zabezpečiť miesto na spanie, museli ste byť veľmi priebojní. Keď bolo more pokojné, cesta bola znesiteľná, ale keď začali vlny, všetci sme podľahli morskej nemoci. Opar pokrývajúci zem stúpal do celej miestnosti. Cítili sme sa ako vo väzení. Môj príchod do Ameriky naznačil jemnú predzvesť pocitu, aký zažívala Júlia. Moja cesta do Ameriky trvala 9 dní. Keď sme zakotvili v prístave Ellis Island, nedaleko New Yorku, museli sme čakať. Najskôr vystúpila prvá trieda, potom druhá a ich batožiny a automobily. A toto trvalo niekoľko hodín. Až potom sme mohli vystúpiť my. Až po vystúpení som si prvýkrát obzrela sochu slobody. Bola oveľa menšia ako v mojich predstavách, ale aj tak ma vítala s otvorenou náručou. A na druhej strane som zazrela obrovské veľkomesto zvané New York. Ešte ma čakala posledná prekážka. Všetkých nás nahnali do obrovských miestností. Museli sme sa vyzliecť do naha a prejsť podrobnou lekárskou prehliadkou. Nikto, kto mal len náznak choroby, nesmel vstúpiť na americkú pôdu. Prezreli nám oči, vlasy, zuby aj farbu kože. A potom sme si sadli do obrovskej auly a čakali na to, kým sa dostaneme na rad k oficierovi. V našej tretej triede cestovalo asi 800 ľudí a oficierov by ste mohli zrátať na jednej ruke. Keď som konečne pristúpila k pultu, muž v angličtine sa ma spýtal na meno, vek, odkiaľ som, kam idem a ešte potreboval aj korešpondenčnú adresu na niekoho z domova. Nerozumela som mu ani slovo. Moje meno sa zmenilo z Uľa Varchola na Júlia Varhola. Prešla som kontrolou a konečne som mohla oficiálne vstúpiť na americkú pôdu. Spadol mi kameň zo srdca.
V New Yorku som nasadla na vlak, smer hlavné mesto Pensylvánie, Pittsburgh. Celý čas som obdivovala krásu prírody. Zdalo sa mi, ako by som ani neodišla z kraja. Vo vlaku každý hovoril po našom. Aj vôňa lesa z otvoreného okna mi pripomínala vôňu lesov v Mikovej. Vlak zastavil na stanici v Pittsburghu a hneď potom, ako som vystúpila, ma ovalil štipľavý smog. Toto priemyselné mesto sa stalo na niekoľko desaťročí mojim domovom. Mala som 29 rokov, Andrej mal 35, keď sme sa po dlhých 9 rokoch konečne stretli. Vidieť ho po tom všetkom, čo som zažila, bola úľava. Ťarcha, ktorú som do tejto chvíle na svojich pleciach niesla, konečne opadla. Bola som v náručí muža, ktorý sa o mňa postará. Už som na to všetko nebola sama. Keď sme dorazili na prvú adresu, kde Júlia bývala, zmocnil sa ma zvláštny pocit. Dnes je to malá, zanedbaná ulica a jej obyvateľia neboli príliš nadšení mojou prítomnosťou. Domy sú úplne rovnaké, ako boli v dobe Júlie. Ten, kde priviedla na svet Andyho, je v dezolátnom stave. Spočiatku sa nám nepodarilo bývať v Ruskej doline. V tejto lokalite bývali všetci Slovania. Poliaci, Češi, Slováci, Srbi, Ukrajinci a aj my Rusíni. Američania nás zvykli volať hanlivo Hankies. Byt bol na Orr Street, mal 2 izby a nachádzal sa na druhom podlaží dreveného domčeka radovej zástavby. Voda bola len studená a záchod bol vonku. A v tomto byte som priviedla na svet Paula, Johna a aj posledného syna Andyho. Andy sa mi narodil, keď som mala 36 rokov. Warholovci sa úpenlivo snažili zmeniť svoje bytové podmienky a byť čo najbližšie medzi našincami v Ruskej doline. Ich nové bývanie bolo na Dawson Street. Dnes je to tichá štvrť, nachádzajúca sa neďaleko lesa. Už nič nenaznačuje tomu, aké industriálne mesto bol Pittsburgh v dobe, kedy tu Júlia bývala. Pár dní potom, ako môj malý Andy oslávil 6. narodeniny a nastúpil na základnú školu, sme sa presťahovali na Dawson Street. Vedľa nás žil manželov brat Jozef. Dom bol zvonku otehličkovaný a bol len 8-ročný. Mal záhradku aj kúpeľňu. Na záhradke mi chlapci pomáhali pestovať zeleninu, chovali sme aj vlastné sliepky na nedeľný vývar, vyrábali sme si vlastné kolbasy. Rodinnému rozpočtu som pomáhala upratovaním domov a podomovým predajom produktov, ktoré som sama vytvorila. Aj keď sme boli chudobní, veľmi mi záležalo na tom, aby moji chlapci pestovali vzťah k umeniu. Za každý dobrý obrázok odo mňa vždy dostali sladkosť. Inšpiráciu hľadali v časopisoch či futbalových kartičkách. Môj Andy rád kreslil kvety, motýle a anielikov. A práve anielikov som najradšej kreslievala aj ja. Neskôr, keď už bol môj syn slávny, redaktor chcel o ňom napísať biografickú knihu, Andy povedal, tá kniha by mala byť o mojej matke. Ona je tak zaujímavá. Veľmi ma to potešilo. Z Dawson Street som prešla peši do chrámu, ktorý rodina navštevovala. Sídli uprostred Ruskej doliny, v tak povediac stratenej, málo obývanej uličke. Chrám našej rodiny bol postavený práve našincami. Nachádzal sa dole kopcom v Ruskej doline a navštevovali sme ho každú nedeľu. V nedele u nás bolo zakázané pracovať a aj hrať sa. V tomto bol môj manžel Andrej veľmi striktný. A v tomto chráme bol môj Andy pokrstený. Keď môj milovaný manžel zomrel na tuberkulózu, zostala som na všetko opäť sama. Neskôr som ochorela aj ja. Synovia sa museli naučiť o seba sa postarať. Andy skončil strednú školu, potom aj vysokú školu. Bola som na neho hrdá. Bol to múdry chlapec. Rozhodol sa, že odíde z Pittsburghu a skúsi šťastie v New Yorku. Neskôr sa zamestnal v magazíne, robil módne ilustrácie a postupne sa mu podarilo vypracovať na slávneho umelca. Z diaľky som sledovala jeho úspechy, ale moje materské obavy rástli. Poznala som svojho syna a vedela som z tónu jeho hlasu, že niečo nie je v poriadku. Prišla som ho navštíviť do jeho newyorského domu a nevrátila som sa tak skoro späť do Pittsburghu. Prišla som sa postarať o môjho syna a keď bude OK, vrátim sa domov. Pomyslela som si. Nevedela som, že v tomto dome zostanem takmer 2 desaťročia.
Našla som v jeho skrini 97 neopratých tričiek. Varila som, upratovala. Vždy, keď prišla návšteva, navarila som im kapustové jedlá alebo plnené placky. Dom, kde Andy býval so svojou mamou, dodnes stojí. Je krásny a tajomný. Pulzujúci New York akoby na tejto ulici utíchol a dal priestor na umelcov odpočinok. Z tohto domu Júlia robila svoje výpravy do ukrajinských potravín. A aj prostredníctvom svojej kuchyne nikdy nepretrhla väzby na svoj rodný kraj. Andyho umelecké, ako ich nazýval továrne, sídlili na prestížnej ulici. Dve sú od seba vzdialené len niekoľko metrov. Dívala som sa do okien továrne a predstavovala som si, ako Júlia stojí pri okne. Sleduje ruch nedalekého námestia. Neustále bola prítomná a nápomocná synovi, keď tvoril. Andy chcel, aby som bola slávna umelkyňa. Vždy, keď potreboval pomôcť napísať niečo na jeho diela. Prišla som. Napísala som poviedku o Moondogovi. Andy ju prihlásil na nejakú súťaž. Že vraj som vyhrala. Ale nikto neveril, že som to napísala ja. Všetci si mysleli, že to je alter ego môjho syna a nie skutočná matka Andyho Warhola, ako bolo v podpise. Moje písmo sa neskôr naučil písať aj môj syn a tak už ma viac nepotreboval vo svojej umeleckej tvorbe. A ja som sa viac a viac uzatvárala v samote veľkomesta. Môj syn veľa pracoval a bol málo doma. Mala som tam iba samov, to sú siamské mačky, ktoré s Andym chováme. Všetky sa volali Sam. Ja som ich občas volala Samko. Podarilo sa mi ich nakresliť. Kresby som nazvala Sveté mačky matky Andyho Warhola. Každú nedeľu som chodievala do chrámu. Bol vzdialený 75 blokov od nášho newyorského domu. Cirkvi som prispievala $100 mesačne a aj rodine v kraji som stále finančne pomáhala. S Andym sme si už neboli takí blízky. Hnevá ho, že ma majú ľudia radšej ako jeho. Radšej sa so mnou rozprávajú. 3. júna v roku 1968, takmer 50 rokov po tom, čo Júlia vstúpila na americkú pôdu, sa stala ďalšia tragédia. Andy ho postrelila šialená bývalá herečka z jeho filmov. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй nás, святый Боже. Každá žena a matka sa vie vcítiť do zúfalstva, aké vtedy Júlia pociťovala. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй nás. Слава Отцу. Každý večer som sa modlila, aby môj syn prežil. И во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господь, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посвяти, исцели немощи наша, имene Твоего ради. Odkedy Andyho postrelili, bol stále chorľavý a aj mňa táto udalosť veľmi poznačila. Andy už nezniesol moju prítomnosť a ja som neustále zabúdala, čo som chcela robiť. Nepamätala som si to ani uprostred činnosti. Strácala som sa a nebolo mi rozumieť. Môj Andy a jeho bratia ma umiestnili do zariadenia pre seniorov v Pittsburghu. Tam sa o mňa vedeli oveľa lepšie postarať. Všetko platil môj Andy. Každý deň som sa pozerala z okna a modlila som sa, aby sa mi splnilo moje posledné želanie. Naposledy objať a poboskať môjho najmladšieho syna, Andyho. Posledné Júliino želanie nikdy nebolo splnené. 28. novembra v roku 1972, tesne po svojich 80. narodeninách, Júlia Warhola v Pittsburghu umiera. Andy sa nemohol pohrebu zúčastniť, až príliš ho to znervozňovalo. Pripomínal bratom, aby sa snažili čo najviac umretie jeho matky pred verejnosťou utajiť. Júlia Warhola je pochovaná spolu s milovaným manželom v rovnakom hrobe na cintoríne v Pittsburghu. Pár desiatok centimetrov ďalej, presne na dohľad svojej starostlivej matky, nájdeme aj hrob jedného z najslavnejších umelcov sveta, Andyho Warhola. Ja som Júlii prinesla kvietok
ktorý som v lete otrhla pri jej studničke v Mikovej. Rástol tam jediný uprostred trávy a vyzeral ako malá modrá orchidea. Tuto mám taký kvietok a ja som sa rozhodla, že vlastne keď pôjdeme do Ameriky, by sme mohla priniesť. Možno, že stojíme práve na pozemku, kde stal ten dom, tak kvietok z jej. Nemal tie najlepšie podmienky na život, ale aj tak vykvitol do krásy. He go to this gray hair man was like God. Say goodbye, goodbye. Gray hair man say goodbye, God bless you. Take it easy. Just do it what I say. He go far away, the one little town. This town was named like New Town. This town was named, I forgot already what was this town. I think so was Mickeysport, like Pennsylvania Mickeysport, someplace outside. Little town, outside Pittsburgh, Pennsylvania.